Po kratšej prestávke usporiadala miestna organizácia Únie žien Slovenska v spolupráci s mestom Levoča okresnú prehliadku umeleckého prednesu poézie a prózy žien Vancovej Lomnička. Pred odbornou porotou sa predviedlo 14 dievčat zo strednej pedagogickej a zdravotníckej školy. Tento rok nemala svoje zastúpenie kategória recitátoriek od 25 rokov. Trošičku to kleslo, ale myslím si, že na celokrajskej úrovni je to veľmi dobre. Zastúpenie väčšie má, predpokladám, že próza. Áno, próza je lepšie zastúpená a myslím si, že aj dievčatá prózu lepšie vnímajú ako poéziu. A neviem dôvod, lebo ja napríklad som recitovala, ale poézia to bola moje. Súťaž sa konala v ateliéroch strednej pedagogickej školy. Nie je náhodou, že práve Vancová Lomnička sa rok čo rok odohráva na pôde strednej pedagogickej školy, lebo je to škola, ktorá má aj svojich žiakov, budúcich účastníkov a účastníčky z nášho pohľadu Vancovej Lomničky. Myslím, že nie je dôležité teraz to poradie, kto vyhrá. Dôležité je to, že vôbec táto súťaž existuje a že má tu voči pevné korenie. Je to obrovským prínosom pre dievčatá v dnešnej pretechnizovanej dobe, že sa vedia pohrať aj s knihou, s umeleckým slovom, či už poéziou alebo prózou. Porota to s hodnotením rozhodne nemala ľahké. 46. ročník Vancovej Lomničky bol na veľmi vysokej úrovni, preto aj rozhodovanie poroty bolo veľmi, veľmi ťažké. Treba povedať to, že v dnešnej dobe, keď mladí ľudia majú okolo seba veľmi veľa počítačov a siahnu po knihe, tak je to úžasné. Preto som veľmi rada, že nájdu sa takéto dievčatá, takíto mladí ľudia, ktorí ešte pracujú s knihou. Prvé miesto v kategórii poézia si odniesla Bibiana Glevická, ktorá predniesla ukážku z balady o klamných ružiach od Maši Haľamovej. Podvečer rumeň zafarbila líca a okom šľahol závlesk plamenia. Podvečer bývala kráľovstica. Cez deň smutná, znavená, hľadala útočište. Ako si sa k tomuto textu dostala a teda ako dlho si na ňom pracovala? Pracovala som na ňom veľmi dlho, veľmi mi na ňom záležalo, aby to bolo dobré, keďže to je poézia. Vyberala som ju z knižnice, keďže nás oslovili, že bude táto súťaž, tak takto som si ju vyberala. A zaujalo veľmi názov, že baláda o klamných rúžiach, tak preto. Kristína Šavelová, ktorá sa umiestnila na druhom mieste za Bibianou Glevickou, si v kategórii próza bezkonkurenčne vybojovala prvé miesto. Nás zaujímalo, ako zvládla žánrové prechody. Tak nie je to ľahké, hlavne keď obidva texty sú vlastne rozlišné, ale tak skúsený recitátor to už vie. Tú tvoju ukážku z prózy, keby si nám priblížila, kto je autorom? Autorom je Eva Sigelová, ukážka je vlastne, volá sa Dada a je to z jej zbierky kníh, kde vlastne píšu ženy poviedky. Deň, keď ma prijali do detského domova, som považovala za najšťastnejší vo svojom živote. Skončila som strednú školu. Som sekretárkou. Môj šéf, mladý, ambiciózny muž ma miluje. Je mi ho ľúto. Netuší, že mám poruchu, ktorej sa nedokážem zbaviť. Necítim nejakú lásku. Neviem ju príjmať ani odovzdávať. Kristína je už ostrieľaná recitátorka. Prednesu sa venuje od základnej školy a minulý rok sa zúčastnila aj na krajskej prehliadke Vancovej Lomničky. Druhá som skončila, bohužiaľ. Rok to možno bude lepšie, keďže si vybrala takúto silnú ukážku. Ako si sa k nej dostala? Dostala som sa k nej vlastne tak, že pomohla mi k tomu dozaj moja pani učiteľka, ku ktorej chodím na zúšku, pani učiteľka Muranská. Hľadali sme spolu nejaký vhodný text, ktorý vlastne by mohol odznieť za niečo netypické, čo ešte nebolo predtým. Tak sme našli niečo také síce krátke, ale silné. Kristína zožala úspech aj na krajskom kole Vancovej Lomničky, ktoré sa konalo 23. marca v Prešove. Ako absolútna víťazka v kategórii próza postupuje na celoslovenskú prehliadku, ktorá sa uskutoční koncom apríla v Banskej Bystrici.